Bariloche, rezidencia Inalco, vlastne aj semka Santiago de Chile, dačo málo aj s Atakami. No a toto je, pokiaľ nerátame sériu Pseudočloveka, také prvé, vlastne aj sviatkové, keďže sa nám blížia Vianoce, akurát prežívame advent, také prvé videjko tu odo mňa z Južnej Ameriky. Čiže užívajte a s takýmto tu jemným úvodom začíname toto šialenstvo. Tak vážení, už sa nachádzam v Atakame, na najsuchšom mieste na svete a na najvyššej položenej púšti na našej planéte. Presnejšie sa nachádzam vo Valle del Arcoíris, čiže v údolí Dúhy. A ako môžete vidieť, tak tu máme aj všetky farby Dúhy. Môžete tam spozorovať hnedú, modrú, zelenú, červenú, hen tam aj sivú, hen tam znova hnedú a červenú. Makarán, poprosím vás. A je to tu také zaujímavé, sú tu rôzne tvary, sú tu rôzne farby a tak. Ešte ono tu pokračuje aj tam, čiže vám tu nechám nejaké závery. No aj v postprodukcii mi povedali, že tu mám spraviť aj niečo zábavné, že vraj vypadám jak umierajúci detko, čo si naštudoval Wikipédiu. Čiže spravíme si outfit check. Tu ste čítal román 1984, tak presne takto, ako som ja dneska oblečený, až na ten klobúk sa obliekal pán Smith, čiže toto bola povinná kombinéza strednej vrstvy, alebo teda nižšej stranickej tejto tu, čiže modré, sivé a ospalé. Jo. Červená, zelená, to by bola telová, čiže aj oranžová, to je sivá, tu je hnedá, tu je biela a aj modrá a tamto je tiež také kaky. No. A tu je to výrazne zelená. Nech sa páči.
Patagónii by človeka zaujímali napríklad ľadovce. Taký ľadovec Perico, to je tretie najväčšie zoskupenie sladkej vody na svete, hneď po Antarktíde a Arktíde. No a inoktorých fanatikov jurského sveta by tam zaujali fosílie napríklad takého Argentinosaura, ktorý bol v svojej doby najväčší žijúci tvor na suchej zemi. Čiže najväčšia suchozemská krysa. Najväčší známy dinosaurus, pokiaľ nepočítame práve tých morských. No alebo práve prirodzeného konzumovateľa Argentinosaura, a to Carnotaura, ktorého ste mohli vidieť aj v jurskom svete, alebo v jurskom svete bol, v jurskom parku bol potom Spinosaurus a Tyrannosaurus. Inak taká zaujímavosť práve o tejto tu sérii, že všimli ste si, že tie dinosaury, ktoré tam ktoré tam stvárňovali, ktoré tam vystupovali, sú väčšinou z územia Spojených štátov amerických, skade ten film pochádza. To je celkom pekné. Tak, hej. No, ale mňa v Patagónii zaujal tento tvor, ktorého kostru som si odfotil v Britskom národnom múzeu, ktorý ani neviem, ako sa volá, ale raz som s ním čítal knihu, ktorá vlastne bola na povinné čítanie semka v škole a vlastne spočívala v tom, že indiánska skupina utekala pred týmto tu, myslím, že marmot sa to volalo. Už ani neviem, ako to skončili, ale tipujem, že ho zabili. Prichádzam v miery. Ksik sa ma boja. Tak sa rozbehnem. Dobre. Vážený, hento tam, taká tá livotavá časť, to není ani voda, ani hmla, ani nič iné. Tento efekt sa volá Fata Morgana a je to jeden z najznámejších optických klamov. Ironman, ale za to má Atacama mnohé iné vyznamenania, a to napríklad aj to, že sa tu nachádza najväčšie observatórium na svete a okrem toho tu na rovinách bol dosiahnutá najväčšia rýchlosť automobilu.
Pacifického mora, ktoré je známe tým, že to je najaktívnejšia časť planéty Zem, čo sa týka seizmickej a vulkanickej aktivity. Za sebou môžem vidieť jedný z najaktívnejších teda vulkánov na svete. V Čile je aktívnych dokopy cez 90, myslím, že 93 presne, a cez 60 sa monitoruje. Komplet všetkých aj vyhasnutých, ich tu je cez 2000. Keď sa však posunieme ďalej takto tu, tak môžeme vidieť najohrozenejších a najstarších druhov vtákov všeobecne. Je dokopy 6 druhov plameniakov a ja tu za sebou mám presne 6 druhov ich je a ja mám za sebou 3 druhy, čiže polovičku. Je tu andský, čilský a James. A kebyže ste sa chceli pozrieť v budúcnosti alebo si vyhľadať toto miesto, tak to je prírodná rezervácia Senkor. Inak, pán kameraman, prosím, zameriajte prvé na plameniakov a potom semka na tieto minerály. Toto tu je salár, čiže solné more, keď to nazvem takto tu. No a semka, prosím vás, zameriajte na to, jak to približne vypadá. Vzniká to tak, že vulkanická aktivita z And vytvára tieto tu minerály, ktoré neskôr pri roztápaní ľadovcov zídu semka, kde sa následne voda vyparuje a po vrstvách vznikajú tieto tu veľmi zaujímavé tieto. Vraj to má byť soľ, ja akožto správny Slovák to nemám ako inak zistiť, než olízať zem. Fakt to je soľ. Nie, ale fakt, že to chutí ako soľ. Vážený, pisko je národný čilský nápoj, rovnako ako koniak či šampanské sa môže vyrábať iba na jednom konkrétnom území, je z hroznového vína a dneska ho mám v príprave sour a ešte dokonca aj s lístkami koky, čiže na Claudia.
takmer 6:50, je 13. decembra 2024. Som na zmorskej výške 4270 metrov, je tu minus 4,5 stupňa a za sebou mám tieto tu fajné gejzíre. Ja. Tak vážení, tunak môžete vidieť, ak sa tá voda varí. A tunak zase kontrast. Tu je to normálne autentický ľad. Tam sa mi hrejú aj lamy. A inak tu je záver jak z doby ľadovej, jak ste videli. Taká fajná rozprávka. Vážení, s týmto tu nádherným východom slnka vám chcem ešte povedať, že prečo sú vlastne plameniaky ružové. Ono to je z toho dôvodu, že oni polikajú, oni jedia, filtrujú podobne, majú podobný spôsob konzumovania potravy ako je veľryby, teda napustia vodu a z nich vyberajú plankton. Neviem teda, ktorý druh planktonu, ale ten, čo má ružové farbivo, budem úprimný, na biológii som veľmi málokrát dával pozor, teda neviem vám povedať teda presne. No a tento plankton má logicky toto biologické farbivo a kvôli tomu má aj práve tento tu plameniak takúto tú rúžovú farbu. No a okrem toho, keď už sme tu pri reči plameniaka, tak vám chcem predstaviť aj moju novú takú knižnú sériu, ktorú som nazval Predsedov rúžový archív, ktorá obsahuje 3 knižky v 3 rôznych jazykoch. Teda aspoň dúfam, lebo som ich ešte nedopísal, ale tu vám nechám samozrejme odkaz. To taká špecialitka k tomuto tu dokumentárnemu filmu. No a ešte vám poviem, keď sme pri zvieratkách, sú 4 druhy lám. Tu vám nechám obrázok. A na videu ste mohli vidieť všetky tieto tu 4. Aj vikúňu, aj alpaku, aj to na G, čo som mi vypadlo, ale tu na to máte na obrázku aj lamu. A tu sú rôzne, akože tieto tu majú, no sú trošku rozličnejšie, hej. Tuto je na obrázku. Postprodukcii poprosím pridať. A potom semka pridajte aj tie knižky. Díky moc za sledovanie a tak.
sa to tu volajú Kitur alebo Katur alebo ako, keď tak vám to tu niekde napíšem, hej. Ale je to tu také inkské mesto, hen za tou horou, to vám ešte natočím samozrejme. No a semka môžete vidieť tieto tu ešte sochy. Za hentou bránou, ktorú tam vidíte, je jaskyňa, ktorá má taký symbolický názov, že Cueva del Diablo, čiže diablová jaskyňa. No a toto tu vybudovali už zmienovaný kmeň, teda Atakamenci. No a títo boli celkom dosť odvážni bojovníci, ktorí dokonca so Španielmi uzavreli zmluvu, nezdali sa hneď, ale až neskôr, tiež dali mierovú zmluvu, v ktorej samozrejme prijali kresťanstvo. Keby sme však ale pri Indiánoch, tak ešte vám poviem o Inkoch niečo. Machu Picchu nebolo hlavné mesto Inkov nikdy. Hlavné mesto Inkov je Cusco. Teda bolo. Machu Picchu, teda nie Machu Picchu, bolo vždycky vedecké centrum Inkov. Sice tam navštevoval aj hlavný Inka, ktorý sa volal ten ich kráľ alebo cisár, hej, sem tam. Mali veľmi dobre vybudované chodníky, čiže sa vedeli dobre akože aj po Amazonke, aj po celom ich teritorium pohybovať. Dokonca, keď si hlavný Inka zmyslel, že chce skúskať, čo je tiež akože vysokohorské mesto, tiež dosť vysoko položené, keď si zmyslel, že no, dal by si na obed rybu, alebo teda na večeru, tak ráno vybehol jeho sluha k oceánu, večer sa vrátil, no a potom to tu maratóne samozrejme skolaboval. A ešte vám ukážem túto fotku, ktorú som odfotil v Souvenir shope. To je taká svätá trojica inkskej viery, teda puma, kondor a had. Ukážem. Toto je 33 miliónov rokov ukladania sedimentov, soli a piesku na seba. Sa vytvorila tento tu nádherný úkaz. Následne tu samozrejme dáme ďalšie videjka. Tak, vzadu pozadí to, čo môžete vidieť, to sú Andy. A si zoberiete, že však toto tu v strede medzi Andami a týmto tu pohorím, toto je solné pohorie, sa nachádza San Pedro de Atacama. To je to mesto, kde som aj ubytovaný, skade vám pošlem aj tiež iné závery, kulturálne, klasické. No a toto je presne solné pohorie. Aj tá solná planina, ktorú som vám ukazoval, tá sa tiež nachádza medzi Andami a týmto tu solným pohorím, ktorý sa práve tiež vytvorilo tým ukladaním tých sedimentov, jak sa to vraví, postupné vrstvy. Sa to postupne vrstvilo medzi pieskom a solou. Tiež to tu vznikalo podobne ako tieto podobe vulkanických reakcií, ktoré vytvárajú práve tú soľ. A táto sa tu každých pár rokov, pár miliónov rokov ukladala, až kým nevytvorila tento tu nádherný úkaz, po ktorom tu dneska mám tu čest kráčať. Tu vám to ukážem. Pohoria Andy v pozadí, keď to tam vidíte, môžete si všimnúť, že aj tie pohoria majú taký kuželovitý tvar. Tie s týmto kuželovitým tvarom to sú sopky, ktoré sú zodpovedné práve za sformovanie aj tohto tu druhého pohoria, ktoré vzniklo tiež s týmto tu špecifickým spôsobom. Andy vznikli iným spôsobom. Andy vznikli tým, že sa dve tektonické dosky, rovnako ako Himaláje, jedna sa podsúva pod tú druhú a jedna ide hore, tým pádom toto pohorie stále rastie
a zase na druhej strane tohto pohoria, tejto tektonickej dosky môžeme naliesť dve tektonické dosky, ktoré sa oddelujú a tam vzniká práve Mariánska priekopa. Aktuálne som v takej nižšej nadmorskej výške, čiže 2600 metrov nad morom, čiže kebyže tu bol vedľa mňa Gerlach a na ňom niekto je, tak si môžeme pekne zamávať. No ale čo sú také všeobecne dáta v Južnej Amerike, keďže sme na južnej pologuli, aj napriek tomu, že je to Amerika, tak normálne sú tu metre nad morom, aj v tej nadmorskej výške. Používame tu normálne teplotu ako všade, čiže Celzia, my teda všade ako normálni Európania, teda normálni ľudia. No a ešte keďže sme na južnej pologuli, tak áno, je tu taký fenomén, že ako viete, tak rovník, pozdĺž rovníka sa voda, keď sa stáča v záchode, tak ide takto. Tak idú aj vetry, aj rôzne turbíny. A bol tu taký vedecký výskum práve semka v Čile a dostal dokonca za to aj Antinobelovú cenu. To je cena, ktorá sa udeľuje za najvtipnejší nejaký nález alebo najvtipnejší výskum každý rok. A tento, ak viete, čo sú to vlastne hniezda na hlave, že sa krútia vlasy do jedného smeru, tak spravili tu taký výskum, či sa na severnej pologuli točí do jednej strany a na južnej do strany. A čo sa svete, je to skutočne tak, že aspoň sa točí jednou smeru. Keď už mám také tematické tričko, tak sa rovno aj geopoliticky vykeckám. Čile je jedným z najväčším producentom, alebo teda má jedný z najväčších ložisk medi. Túto meď nespracúva samo, čož sami Číľania považujú ako za veľký ekonomický deficit, pretože kebyže ju spracovali sami, ich ekonomická situácia by sa mohla razantne zvýšiť. Aj napriek tomu, že sa práve nesú nejakým industriálnym centrom, tak sú, myslím si, že jedna z ak nie najbohatšia krajina Južnej Ameriky, preto sa aj prezýva Juhoamerické Švajčiarsko. Pravidelne tu emigrujú ľudia zo všetkých častí, v poslednej dobe hlavne z Venezuely a mali tu aj vlnu nedávno, síce tak, to už bolo 5 rokov dozadu, ale tu som práve že zažil, mali tu vlnu z Haitianov, to je taký, vlastne to je polovička ostrova v Karibskom mori. No a práve celú túto meď predávajú, takmer celú túto meď predávajú Číne. Majú s nimi dohodu, že toľko, koľko kúpia, toľko tam predajú. Majú toto takto s meďou a ešte tam predávajú nespočet veľa čerešní, pretože práve Číňania majú vianočnú tradíciu s týmito čerešňami, kde ich konzumujú. Čiže takto k tej ekonomickej situácii. Okrem toho, že tu je veľa soli, medi, tak tu je veľa aj lapis lazulu. To je tá vec, ktorom sa enchantuje v Minecrafte, je to taký modrý kamienok, je tu z toho vyrábaných veľa šperkov. A okrem toho aj salitre, to je taká výbušnina. Volali to tu biele zlato, pretože to tu spôsobilo vlastne 3 vojny, ale o tom si povieme neskôr. No, tak ako som povedal v Bariloche, tak juhoamerické štáty si spravili takú nepísanú dohodu, že prvej sa zbavia Španielov a potom budú si riešiť nejaké interné konflikty, rozdelenia územia. Tak
No a práve na severe Chile bolo strašne veľa baní tohto tu salitre, tohto tu bieleho zlata. To je výbušnina, ktorú, no ešte chcem povedať, že tieto tu salitre raz, čiže tieto tu bane vlastne väčšinou Angličania. No a títo tu Angličania to tu akože rozvíjali. Boli tu rôzne také kechtle mechtle, napríklad v tom, že nevyplácali robotníkov, tých baníkov normálnymi peniazmi, ale už som aj zabudol, jak sa tie peniaze volali, ale mohli si iba vo vybraných obchodoch kúpiť proste tovar a tie obchody samozrejme vlastnili týchto tu Angličania, týchto tu majiteľia týchto baní, ktorí boli väčšinou väčšinou Angličania teda, majiteľia boli väčšinou Angličania. Toto salitre predávali väčšinou Nemcom za prvej svetovej vojny, no a vznikla tu kvôli tomu aj vlastne občianska vojna. Bola tu taká postavička celkom kontroverzná, jeden z mojich obľúbených politikov čiastočne, José Manuel Balmaceda, prezident, ktorý vybudoval aj tento most, ktorý som dal na príspevok na Instagram. No a keď samozrejme vás musím odkázať, no a čo som to chcel? No on takto tu budoval Chile, samozrejme na to potreboval peniaze. No a videl, že aha, tu sa zodierajú proste, cudzinci zodierajú našich ľudí a chcel znárodniť, on to bol liberál, v tomto menší komunista, no. A chcel znárodniť práve tieto tu salitrére a dať to do rúk Chile. No samozrejme, že čo Angličania mali podplatený celý parlament prakticky a teda vyhlásili občiansku vojnu, prezident mal armádu, parlament mal, myslím si, že námorné sily a tak sa pobili. Skončilo to tak, že José Manuel Balmaceda sa odstrelil, zabil v Monede, myslím, že v prezidentskom paláci v Santiago de Chile. Tento palác bol samozrejme neskôr aj zbombardovaný. Myslím si, že britskou národnou letkou, vtedy sa CIA a MI6 spojili a dosadili tu známeho diktátora Pinocheta. No ale o tom neskôr, no ešte tu poviem takú drobnosť, bol som v Bariloche, semka vám ukážem túto tú stopku na ceste. Áno, naozaj oni sú vlastenci a doteraz si myslia, že Falklandy, teda Malvínske ostrovy sú ich a nedajú si ich, teda sú nasratí, ak ste videli aj Top Gear, ako boli v Argentíne, tak ich tam dosť ukameňovali, ale doteraz sú nasraní aj na Čilanov, pretože Pinochet bol fašista a spojil sa práve s Angličanmi a dovolil im používať čilské prístavy na juhu Čile a teda Briti to mali o mnoho ľahšie pri dobývaní Argentíny, Falklandov teda, a teda doteraz sú tu také nestroje. Áno, stáva sa aj také, že ak prídete s čilskou SPZ-kou alebo s autom s čilským SPZ-kou, tak na vás minimálne škaredo hľadia. Stali sa aj také veci, že sa rozbíjali okná. No ale vravil som 3 vojny, takže jednu máme občiansku, tak akože vojny, no také konflikty. Druhá bola vojna Pacifického mora, kde sa stretli Peru a Bolívia proti Chile. A o tom si tiež asi povieme trošku neskôr. Samozrejme skončilo to tak, že Bolívia prišla o svoje územie. No a ten tretí konflikt, to už som spomínal v Bariloche, popri tom, jak bolo Chile zo severu ohrozené, tak tam musel koncentrovať veľa vojakov a teda Argentínci to využili a trošku im uchmatli z Patagónie. No. Come with me for fun in my buggy. Come along, let's go for the hell of it. Inak tu si môžete všimnúť, jak sa akože rozlične tá soľa ukladá. Tam sú klasické pásiky, tu na tejto kopci aj semka dole, to sú také guľky a tam dole to sú také len tak rozprášené obrazovito, aby sa nepovedalo. Vidíte, čiže nie je to sneh, je to práva originál soľ. Už som ju na videu lízal, čiže to máme aj vedecky uverené. Tunak mám aj vchod do jednej tejto bani, ale my sa dostaneme späť k histórii, ktorú som rozprával, a tunak nám prichádza postavička s menom Arturo Prat Chacón. Tento tu mladík, ktorého vám tu po prípade v postprodukcii niekto nechá aj na fotke. Vznikla aliancia Peruáncov a Bolíviancov, ktorí sa spojili a napadli Chile za úmyslom väčšieho územného rozmachu tohto tu impéria, tejto tu aliancie. Čo však nečakali, inak objavili sa tu aj 2 lode, čo však nečakali je, že Chile odrazí ich útok a neskôr aj vyhrá, ale o tom
potom mali najmodernejšiu loď tej doby, Huascar, na ktorej som dokonca aj mohol byť. A túto Huascar, toto bola Batalla de Iquique, čiže bitka v Iquique, kde sa práve Huascar, Iquique je tiež v Atacame, myslím, že to je najsevernejšie mesto Chile, ale nie som si istý. A proti Esmeralde to bola obyčajná drevená lodička, ktorej kapitánom bol práve Arturo Prat Chacón. Tieto sa raz v Pacifickom, čiže v Tichom mori stretli. No a Esmeralda síce sa potopila, ale jej posádka vrátane jej kapitána, ktorý neskôr na Huascare aj umrel, bol zastrelený, dokázala obsadiť túto tú najmodernejšiu juhoamerickú loď tej doby a teda aj zvíťažiť túto vojnu. Čo je však aj tak zaujímavosť je, že teraz nie som si istý, či Peru alebo Chile darovali nejaké 2 km štvorcové územia pri vode aj Bolívicom, aby sa nepovedalo. No a tu som chcel tú zaujímavosť, Bolívia má aj tak jednu z najväčších amerických vodných flotil a to z toho dôvodu, že cez Bolíviu prechádza Rio de la Plata, to je tá istá rieka, ktorá prechádza aj cez Buenos Aires, alebo Montevideos, cez táto rieka vedie do Atlantiku a teda je tiež dobrá na biznis. Vážený, akurát sa už nachádzam na letisku v Calame. Tam tým smerom by mala byť najväčšia medená baňa sveta. Mám závery z lietadla, tak vám to tu potom ukážem. Ešte chcem ukázať semka. Toto je čilský národný kameň, lapis lazuli, o tom som už vlastne rozprával. Bum! Vážení, v prvom rade vám asi predstavím moje pozadie, že pán kamerán, poďte kľudne bližšie. Vonku z okna môžete vidieť dve také zaujímavosti. Prvou je Costanera, najvyššia budova z Južnej Ameriky a hneď za ňou je Cerro San Cristóbal, na ktorom sa nachádza Panna Mária šľapajúce nohy, teda akože socha vo veľkosti myslím si, že 6-7 metrov, tak teda patronka Chile. No a ten Cerro San Cristóbal, to je tiež zaujímavá hora, pretože v Santiagu rozdeľuje tú bohatšiu a tú chudobnejšiu časť. No ale späť ku Costanere, pretože táto je síce výškovo ani nie polovičná v hodnote metrov od Burj Khalify, no keď porovnám výhľady, obidva som videli na ktorý západe slnka, čiže vraj najlepšie, aby sme boli samozrejme rovnocenní sudcovia, tak práve z Costanery máte svojím špecifickým spôsobom zaujímavejší výhľad z toho dôvodu, že keď sa už len stade to pozeráte na Santiago, tak nejakým spôsobom nevidíte, kde to mesto končí. No a druhý bonus, ktorý má táto budova zo svojej výšky, sú samozrejme hory, pretože myslím si, že alternatíva pozerať sa z mrakov na Andy je určite zaujímavejšia ako na stále budovanú púšť a more. No to už síce moc nie je vidno, ale tam
Aha, sorry. Za kopcom bol práve požiar, ale tu vám dám niekde videjko, jak to aj bolo vidno. No a to mi pripomenulo takú konšpiračnú teóriu, ktorá tu vznikla. Ono, jak viete, tak Nemci za druhej svetovej vojny mali taký plán, že spravia satelít so zrkadlom obrovským, tak aby toto zrkadlo tam, kde ho namieria, tak tam bude odrážať slnečné žiarenie a bude podpaľovať. No tak tu vznikla taká konšpiračná teória, že tento satelít vyvinuli Spojené štáty a že teraz ich tu pália. No a táto teória ďalej pokračovala, že jediná akože farba, ktorú nemožno podpaliť, je modrá, čiže keď uvidíte v Čile modrú strechu, tak to není náhoda. Inak väčšinou samozrejme, ako aj my Slováci, tak aj oni sú tu špekulanti a najviac požiarov, alebo dosť veľa požiarov, lepšie povedané, tu vzniká kvôli tomu, že si to hasiči sami podpaľujú, aby to mohli neskôr sami hasiť a mali čo robiť, no. Čiže toľko k tomu a ešte raz vám toto tu ukážem. Neviem, či to tam vidno, ten dym. Takže tak. Ale inak tu sú akože téma požiare aj tak veľmi vážna téma, hlavne kvôli tomu, že je tu veľké sucho a pokiaľ aj vidíte tie kopce, vidno to celkom dosť aj semka, tak tá pôda, ktorú tu majú, tak je taká skôr červenastá a všeobecne je to tu o mnoho náchylnejšie k podpaľovaniu, čiže to, že sa tu satelitmi palia ako mravce veľkými lupami, ako v Jamesovi Bondovi, v tom, čo boli vo Vegas, ešte tam bol Sean Connery, neviem, jak sa... Diamonds are forever, pretože z diamantov spravili tú onu. No, tak takáto tu možnosť tu nepripadá v úvahu a vážený. Som tu opäť, nechám vám tu nejaké zábery aj z najvyššej budovy Južnej Ameriky. Tak, hádam posledný 6. pokus nášho záveru. Vážení, v tomto tu provizornom laboratóriu si ideme porovnať a ideme zistiť, ktorý je najlepší, najúžitočnejší prekladač. Samozrejme, že to ideme skúšať podľa rýchlosti, výslovnosti prekladača. Teda začneme stopovať vtedy, keď šťukneme na to, aby to zopakovalo a stopneme to vtedy, keď to dokončí, keď to spracuje túto hlasovú stopu. Čiže ideme porovnávať slovíčko cortar, čo je také primitívne španielské slovíčko, kde dokazuje, že slovenčina je vyvinutejší jazyk, pretože cortar je krájať, strihať, rezať, kosiť a proste akékoľvek rozdelenie a tak ďalej. Takže prvý v poradí je Google prekladač, ja si to tu dám nahlas, nech to môžete aj počuť, že 3, 2, 1, štart. Čiže 1 sekunda a 19 sekúnd. Tento pokus som už skúšal prvýkrát a vyšiel mi podobný. Ďalej ideme slovensko-španielský slovník, takzvaná lingea. Čiže 3, 2, 1, štart. Tu tak máme už 1 sekundu 68 stotín. Toto síce vyslovuje rýchlejšie a nezrozumiteľnejšie, ale kým sa to načíta, tak to mnoho dlhšie trvá, čiže to samozrejme bodujeme pokutou, čiže dlhšími stotinami. A finálne Deep L. 1 sekunda 54, či sa umiestnil na šľachetnom druhom mieste. A samozrejme výhercom dnešným sa stáva Google prekladač a spoločnosť Google od nás dostáva vlastne nič.
Max Verstappen vyhral. Máme ho tu. A ja som fandil Ferrari, lebo je to Ferrari. Aj tak idem na simulátor. Nejdem, ale je to pekné na videu. Tu majú takéto detodito. To je vážený také, že mix všetkých čipsov. Vážený, takto sa tu predáva napríklad aj sojová omáčka. Takýchto tu pár litrových oných. Tak, vážení, tentokrát som vás chcel ukázať niečo iné. Pán kamerám, prvej zachyte, prosím vás, loď Huáscar. To je tá loď, ktorú Arturo Prat-Chacón pomocou Esmeraldy ovládol. Teda vďaka nej vyhrali Pacifickú vojnu. Nasledovne vám chcem ukázať jeden z najväčších čilských armádnych komplexov, ktorý je sprevádzaný nielen obrovskou flotilou, ale aj historickými budovami. Tamto bielu, pán kamerám, poprosím. A následovne hore na kopci môžete zachytiť aj kasárne. Momentálne sa však nachádzam v meste Concepción, ktoré je druhé najväčšie mesto semka v Čile. Je to významné prístavné mesto a okrem toho sa tu v Čile loví najviac rýb. Posledné zemetrasenie alebo posledné tsunami tu bolo v roku 2010. Je to ešte také celkom resonovaná téma, na ktorú tu celkom spomínajú. No aj napriek tomu to nebolo najväčšie zemetrasenie, kedy zachytené, to však bolo aj tak zachytené semka v Čile a bolo to zemetrasenie vo Valdívii, o ktorom vám viac povedať semka takto neviem. Tam za stromami vidno trochu strechu, ak si všimnete, ale je to tu pod kamerami a propriedad priváda, čiže ďalej sa nedostanem.
Je to tam vidno poza tie stromy, ale aj tak minimálne. A to tam jemne Rigoce, ale tam to je. Keby ste nevedeli, toto je rezidencia Inalco, alebo za týmto plotom sa to tak javí. Aspoň minimálne podľa Google Map. A je to miesto, ktoré bolo, myslím, že v roku 42 postavené pred odchod viacerých významnejších tedajších predstaviteľov nemeckej vlády. História tvrdí, že sa do Argentíny má doplaviť ponorka a stade akože z Atlantického oceánu mala neskôr hydroplánom previesť semka samotného lídra tejto tu vlády. Čo je na tom pravda, neviem, ale viacerí miestni sú schopní, až prisahajú na to, že ho tu skutočne videli. Pokiaľ ho nespalili jeho vlastne tak, ako to on plánoval a nezdrhol semka, tak bude asi v sovietskom archíve, tak ako to tvrdia zase vo východnej Európe. Čiže je to takéto tu miesto. A ja som bol pri ňom. Keby som si mal tipnúť taký detail, tak podľa mňa sa tou ponorkou cez Atlantik, oni mali takú vlastnú metódu, ako sa vyhnúť radarom, tak, že povrch ponorky pokryli gumou a tak to neboli vidno na radare, dokonca jednu takú ponorku mali. Táto ponorka však vybuchla pri náraze do miny v blízkosti Britského mora. Toto tu miesto, na ktorom sa aktuálne nachádzam, celkom také frekventované. Ročne tu chodí približne 1 000 000 turistov a medzi nimi som sa vyskytol aj ja. V minulosti sa medzi týmito turistami, teda lepšie povedané emigrantami, objavil vraj aj nejaký ten fúzač. Keby ste ešte mali nejaké pochybnosti, aktuálne som v argentínskej Patagónii, v konkrétnom mieste Bariloche. Bariloche je z Mapudungun, to je mapučský jazyk. A presnejšie sa to volá Veriloche, čiže čo znamená ľudia za horou. Pretože toto je v horách, keby ste si nevšimli. No a Mapuči, alebo Araukanci, to bol taký zaujímavý indiánsky kmeň, ktorý žil hlavne v Čile. Z hora Mapuči susedili s Atacamencami a s Inkami a v juhu s takým zaujímavým kmeňom Selkman. Tu vám tu niekde nechám aj obrázok, ako sa približne obliekali. Toto boli veľmi zvláštny kmeň, ktorý lovil hlavne veľryby. No a majú tu takú vtipnú historku, že raz týchto subkmeňovcov takto tu špecificky oblečených uniesli do Paríža na jednu prezentáciu technickú a oni im tam zduchli. Zdrhli im akože do ulic Paríža. Ten ich potom samozrejme museli odchopiť a doniesť späť. Samozrejme si viete predstaviť, ako udivený musel byť Indián, zvlášť takýto tu v strede moderného tej doby mesta, ktoré doteraz je rovnako špinavé. Explózia, teda výbuch, teda rozštiepenie do všetkých strán. A predstavte si, aké by bolo zaujímavé, keby sme napríklad taký výbuch rozštiepenia jadra atómu vedeli koncentrovať na jedno jediné miesto. A tento by sa teda nerozšíril nejak giganticky, ale dokázali by sme smerovať jedným smerom. Niečo také podobné sľuboval jeden rakúsky priateľ, pán Ronald Richter. Táto tu postavička po konci vojny zdrhla z východného Nemecka, ovládané vtedy Sovietským zväzom, na západ, a keď sa tento človečik precestoval po prakticky celej Európe, tým, že viacerým tajným službám sľuboval, že dokáže niečo výnimočné vo fyzike, teda konkrétne jadrovej fyzike, tak na ňo niekto prišiel a tak on sa zdal tento človečik podozrivý, povedzme. No, jak to povedať, včas zdrhol práve semka. No a ten ostrov, ktorý vidíte, semka síce kvôli domu, tak tam dokázal naozaj mať vlastné laboratórium
A po sérii viacerých nevhodných a nekorektných, nesprávnych pokusov, pri ktorých neboli dodržané všetky vhodné, teda potrebné vedecké postupy, naozaj došiel k nejakému vlastnému záveru. Tento jeho klam sa dokonca tak rozšíril, že argentínsky prezident Perón vyhlásil, že sú štvrtá veľmoc, ktorá práve pracuje s touto jadrovou energiou. Samozrejme po Anglicku, Amerike a Sovietskému zväzu. Čiže áno, teraz si predstavte, že semka juhoamerický štát mal vlastnú nejakú jadrová veľmoc, ktorý zovala dokonca aj o jadrových zbraniach. Čo je však tiež zaujímavé, že táto osoba sa tu mala doplaviť približne 20 rokov po ešte inej, omnoho známejšej, tiež pôvodom rakúskej postavičke. Bariloche vzniklo v roku 1912. Stade sa dokonca dochovala aj toto označenie, táto mapa, kde presne semka môžeme vidieť Isla Güemel, teda ostrov s týmto tu jadrovými pokusmi, pseudojadrovými pokusmi. A hneď semka v okolí, približne semka, kde je to tá šachovnica, tak tam môžeme spozorovať aj Bariloche samotné. Zatiaľ čo dom nemenovaného rakúskeho maliara sa má vyskytovať niekde semka. V minulosti toto bola samozrejme aj švajčiarska kolónia, tá sa však nenachádza presne niekde semka, kde je Bariloche, ale trošku ďalej, niekde približne semka. A postupne sa to tu začali osídľovať aj iní Európania. Dneska toto je veľmi zaujímavé turistické miesto, kde sa chodí učiť nielen o dejinách, ale práve hlavne o viacerých endemitov v tejto tu zóne. Tak, prvé vám ukážem ktorá vlála semka v Patagónii, argentínska. Ukážem Martina, čo je vysloboditeľ nielen Argentíny, ale dopomohol aj oslobodeniu Peru a Chile. No a semka už sa dostane do takého historického paradoxu, že sa tu stala taká vtipná príhoda. Keby ste náhodou nevedeli, tak celá Patagónia historicky bola pod správou Chile, áno, teda susednej krajiny Argentíny. No, semka môžete vidieť aj nejaké akože vysvetlivky, čo presne sa stalo. Stalo sa to, že Cordillera de los Andes, teda Andské pohorie, bolo rozdeľovací bod. V niektorých bodoch, kde to nebolo jasné, sa používali na rozdeľovanie rieky. Teda lepšie povedané, rieky, čo išli do Pacifiku, boli územie čilské, odtiaľ až potom, a naopak rieky, ktoré išli do Atlantiku a na západ, tak už boli teritorium argentínske. No ale čo sa tu stalo? Stal sa tu taký menší výšvar. Dokonca tu riešite nerazkrát aj nejaký pápež, ale semka môžete vidieť aj karikatúru. Čo sa tu stalo je, že Argentínci začali trošku upravovať tie toky riek vo svoj prospech. A tým pádom nadobudli trošičku viacej územia. Problém je, že Chile to vtedy nemohlo riešiť, pretože mali vojnu hore s Peruáncami a s Boliviancami. Po tej vojne dokonca Bolívia aj prišlo prakticky o more. To bola vojna del Pacifico, teda vojna Tichého oceánu. Tak. Z tohto ikonického mola, ktoré je ten väčší, to je ten s tým atomovým reaktorom, nazvime to tak. Tak ešte pána kamera poprosím natočiť okolie.
To je všetko. No a na záver vám tu ešte nechám autentické a unikátne závery z oslav Panny Márie Guadalupskej z najstaršej katedrály tu v Čile, ktorá sa nachádza v San Pedro de Atacama, takže užívajte. vážení, nakoniec mi nezostáva povedať nič iné, ako vám popriať veselé vianočné sviatky a šťastný nový rok. A nezabúdajte,
na Klaudia.